Budeme točiť, teda točiť, streamovať najpomalší draft. Vítam vás vo videu, lebo je to, z tohto bude aj stream, aj video, takže vy, čo to pozeráte live, tak vidíte to live, vy, čo to pozeráte ako video, tak to pozeráte ako video. Chcem urobiť aj také streamy, kde budem z toho robiť zostrihy, že urobím z toho aj video, takže ten, kto nestihol prísť na stream, alebo proste nemal čas, alebo minul stream, tak nemusí si pozerať dvojhodinový záznam, ale stačí mu pozrieť proste highlightové video, takže urobím z toho nejaké video, dám tam všetko, proste zostriham to, aby ste proste boli spokojní obidvaja, lebo viem, že vy, veľa ľudí chce toto, streamy často, a veľa ľudí chce aj videá často, takže prečo to neskombinovať, proste robíme stream, robíme z toho highlighty a dúfam, že by sa vám to takto páčilo. Berieme hráčov s najpomalšími pace, hej, takže proste bude tam Messi, Ronaldo a bude tam niekto s 33 pace, musíme zobrať ten, kto má 33 pace, proste najnižší pace, to je všetko. To je jednoduché pravidla, najpomalší pace a potom sa budeme snažiť dostať čo najďalej v drafte. 4-3-3, takže ideme na to, chalani, takže najpomalší hráč, dajte mi nejakú pomalú ikonu alebo niekoho takého, viete, ak to, viete, proste, dajte mi pomalú ikonu alebo niečo, poďte, daj to tam. Shit, by som bral rozhodne Ronalda, rozhodne by som bral Neymara, ale nie, musím zobrať Tiaga, ten dostal dneska SBC, lebo vyšla Bundesliga. Takže Tiago, no, ale je to Španiel, takže stále tam môže byť nejaký Messi a takto nejak zlinkovať s nejakými Španielmi a s La Ligou, takže zoberieme Tiaga, bohužiaľ, musíme, nie že chcem, tak toto bude slabý draft, už to vidím, chalani. OK, aha, Agüero, Jesus, Werner, Benzema, Gignac, alebo čo to má byť. OK, tu som náhodou celkom, o, pozrite sa na to. Genius, I'm a genius, pozrite sa na to, proste pôdička, najpomalší, no a poď. Jú, ja som si myslel, že by sme mohli mať De Bruyne, ale 73 Herrera, no tak 65. No ale dobre, je z La Ligy, čiže nepomôže mi to, aha. Tuto vlastne berieme rýchlosť, hej, tu je RH, toto tu, RH, takže 34 López, OK. Ten má aspoň nejaký ten link, môže byť, nie je to taká katastrofa. Poďme pre brankára, takže zase rýchlosť, RH, kto je najpomalší, 38 Stegen. Not bad, to je ďalší La Liga brankár, takže môžeme ho tam kľudne dať, lebo vyšší rating. Toto bude asi nejaký obranca, predpokladám. 60, wow, môj bože. 67 musíme zobrať, bohužiaľ, ale dobre, je to ZPL, pomôže mi to nejako? 67 pace, nepomôže, ale dám ho tam. Aha, ako, má aspoň ten soft link s týmto, s Hererom, takže nie je to taká najväčšia katastrofa, ale nepridalo mi to na chemistry, bohužiaľ. No, poďme ďalej, to bude ešte asi zase ďalšieho obranca. Vance to Watch Walker, ok, je to ďalší hráč z DPL, najpomalší, takže dobre, plus 6 chem, to nie je taká katastrofa. Not bad, 83 chemistry, ako ja som čakal úplne, som čakal zatiaľ horšie. Ako ten draft je slabý, hej, fakt slabý, ale čakal som niečo horšie, ok. Toto je ten je Vance to Watch, toto mi pridá až. Nice. Dobre, dobre, 91 chemistry, toto už budú asi útočníci, ak sa nemýlim. 68, aha. Dobre, ten mi je absolútne na nič, ako pozerám. Toto už bude určite útočník, no tak. O môj bože. Ale dobre, Harry Kane môže byť, je z EPL. Neuberie mi to na chemistry a vidíte ako, a môže tam byť, takže dobre, aspoň nejaký ten dobrý hráč. Neviem, či mi to pridá chemistry, zoberiem Shaqiriho, lebo si môžem vybrať. Juj, som si myslel, že by sme mohli aspoň do Coutinho, ale dobre, ďalší. Obranca z EPL, ojojoj, dobre, ale Payet, aj bože, toto je slabé, no a pozrite sa, aj, ani toho Bakayoka mi to nedopraje, Fazio, super, tešíme sa s vami, ale akože 90, tá chem není zlá, tam chem není proste zlá, 62, je to ďalší ľavý obranca z EPL, ty vole, no a posledný hráč, toto bude ďalšia katastrofa, 71, ok, není to katastrofa, to musíte uznať. Není to tá najväčšia katastrofa na svete. OK, bereme Premier League manažera, to nemám prečo tu akože čo rieši, dobre, no a je to 178, akože je to zle, je to veľmi zle, ale není to najhoršie, hej, není to najhoršie. Máme tam, náhodou, máme tam Kejna, máme tam Tiaga, máme tam Stegena. Bolo jasné, že si nebudeme môcť vyhrať Messiho, Ronalda, Neymara, Mbappého, Albu, neviem koho všetkého. Chalani, prosím. 100 chemistry, chalani, Alba, máme ten pace, chalani, ten pace. On má asi jeden z najrychlejších útokov v celej hre a ja mám najpomalší draft. Má aj jednu z najrychlejších obrán, zálohu má priemerne rýchlu. Poď. A buď ticho, a buď ticho, a buď ticho, buď ticho, buď ticho proste. No a už ide Alba, už ide Vance to Watch Alba a Mbappé.
Ľud. Nevadí. Pôjde, je to v Chile. Je to v Chile. Není to v Argentíne, ale v Chile. Nevadí, je to 1-1. Ja hovorím, je to v kľude proste. Ja nemám čo stratiť. Keď vypadneme v prvom kole, dalo sa to čakať. Keď nevypadneme v prvom kole, tak som najlepší hráč na svete. Proste top 100 gold 3 hráč a buď ticho. Aha, Herrera nevie prihrávať, ako som zistil. Môže byť. To si. Aha. Moja obrana absolútne. Tak. Tak. Pozri sa na tú kombináciu. Under. Herrera. Easy chalani. Tak sa to robí chalani. Proste je kombinačná hra. Kane Herrera. Bum. Podržať loptu telom, prihrať. Áno. Myslel som to ako presnejšie prihrať. No, vidíte tu pace? 4 Prečo si prosím ťa vybehol? Nabehni tam, to je ono, Shakiri. Penalta! To je ono! Moja taktika vyšla. Toto je moja proste rohová taktika a buďte ticho. Tak, a teraz môžem premeniť. Ostaneme kľudne, nejdem sa tešiť, hej, ešte kľud. Ako je kľud? A počkaj, ja urobím tú najlepšiu celebráciu. Jups, to som nechcel. A to som chcel, presne. Som retard, áno som, ale robím to tak, či tak. Ten Loris, čo robil, prosím ťa? Ten nejak, on proste... Mohol síce oveľa lepšie skočiť, ale je to proste FIFA. A to akože išlo kde. Počkajte. A buď ticho. Som retard a ja to viem, ale potrebujem ho naštvať. Pajec 75 pace, ale to nevadí, lebo to nacentrujeme. Shakiri! Dobre, dáme pre zmenu dep. Tak, to je ono, let's go, sme v druhom kole. Call me the best player in the world. OK, ten má v pohode, je to Poliak, tak jemu sa tam dúfam nezvalí vo most. To čo sú za dresy? Ja sa bojím celkom ísť proti tomuto. Čau. To nie sú dresy také, ktoré vyzerajú, že sú normálne. Skáďte to boli dresy, lebo neviem o tom, že by sa dali získať, neviem jak. To už není možné. Hazard a Aubameyang na strikerovi. Aubameyang znovu, aj vtedy bol, minulý zápas. Kante, De Bruyne, Kroos, Alves, Mustafi, Kompany, Hamos, Vidal, Stegen, Inform. Všetko bude v kľude, aj keď ja mám Garaja s 33 pace v obrane a on má Aubameyanga s 96, všetko bude absolútne v kľude. No a teraz toto hovorím, Vertonghen je ako tak použiteľný, ale vidíte, Garaj, chalani, toto je Garaj, on nedobehne ani loptu. No nabehni, pozri sa na toho ľavého obrancu, čo robí? Toto není možné. Dobre chalani, ja mám dosť. Ten ľavý obranca proste nechce nabehnúť, ja mu chcem prihrať, nech proste ide dopredu, ale nie, on nenabehne a proste on z toho dá gol. A oni fakt nevedia behať, to je doslova najpomalší draft. On si povie, viete čo, ja aj tak neviem behať, ja radšej ostanem tu. Kane. To už je neuveriteľné. Vychytal mi tutovku od Kanea a teraz vychyta toto. Ako dobre, toto bolo tak chytateľné. Ja normálne dominujem zatiaľ, podľa mňa. Garaj. Ty kokos. No tak. Hender! Herrera! Bum! Nie, pozor na tie nábehy. Wait, videl som dobre. Boli dvaja obráncovia a De Bruyne prebehol cez všetkých. Počkaj. Ani to neukáže. Gól! A buď ticho, vidíte to? 9 striel a ja on má 3. No a teraz toto je jasné. Tu som obranil, ja som to obranil dobre proste. Ja som si ho tam držal a je rýchly. Jedno, čo poviem. Nie, už nejdem jeden draft. Toto bolo jeden draft, bude z toho jedno video a proste... Garaj, chalani. Garaj urobil proste, on tam má Ronaldo, ja tu mám Garaja. A Garaj urobil proste si celebratiu. Teraz Ronaldo. Ja mám určite viac stiel ako on, ja sa vsadím.
Ja sa vsadím. No nič, takže nepadne mi absolútne nič, ja už to vidím. Vypadli sme bohužiaľ v druhom kole, ale neprehrali sme v prvom. Počkajte, ja chcem vidieť štatistiky. Zradila ma pace. Nebudem sa sťažovať na to, že proste bullshit a blablabla. Idem sa sťažovať na to, že proste pace. Dalo mi asi 2, alebo neviem, či náhodou aj 3 góly neboli zavinení môjim paceom. A čo narobíte, proste slabý draft proti silnému. Pomohlo mu to, no a čo už. No nič, 5 kapek, otváram rovno. Není to board, čo by sa dalo čakať ani rare, bohužiaľ. Máme 2, 7,5 kapeky. Neočakávam absolútne nič, urobím aspoň jeden gold upgrade, ak nájdem na to hrať. Ani rare. Dobre, posledný 7,5 kapek. Kebyže aspoň rare, chalani, aspoň rare. Fuck off. Dobre, no akože 5 kapek a 27,5 kapeky, ani jeden rare. A 2 silvery.